zlepšiť podnikanie. Ale začala by som asi takým, že úplne že základom, čo sa týka podnikania online. V prvom rade by som chcela poukázať na sieťový marketing, vlastne na to, čo robíte, robíme, ako vlastne sieťové podnikanie funguje, vy to určite mnohí veľmi dobre viete. Prečo vlastne robíte sieťový marketing, prečo nie ste v klasickom zamestnaní alebo prečo nerobíte skrátka nejaké iné podnikanie. Tak v prvom rade určite je to kvôli príjmu, že buď si niektorí chcete privyrobiť alebo ideálne mať to ako full-time job. A okrem toho som presvedčená, že mnohí z vás s vašim ďalším cieľom je mať komunitu ľudí, ktorá bude jednej mysle s vami. Skrátka chcete byť, alebo určite už mnohí ste, obklopení ľuďmi, s ktorými skrátka sa vám dobre pracuje, že to nie je ako niekde v práci, kde si moc nevybereš a naozaj niekedy tam môžeš mať veľmi ťažké podmienky alebo aj šéfa. Určite ďalší bod podľa mňa, prečo vlastne chcete robiť vlastne sieťový marketing a ho robíte, je sloboda. Chcete robiť kedy chcete, ako chcete, či je to o polnoci ráno alebo začať až o 10 ráno. A je to jednoducho na vás. Chcete mať skrátka tú flexibilitu, aby ste mohli cestovať, čo už mnohí aj cestujete. A zároveň určite chcete mať pasivitu, to znamená pasívny príjem. A chcete sa dostať do bodu, kde skrátka tá sieť bude fungovať za vás a doslova môžete sa dostať do takého dôchodku, ako napríklad je aj Tomek Zabava. A že už skrátka nepracujete, pretože musíte, ale možno práve preto, že chcete a vás to baví. Čiže podľa mňa toto sú také vaše hlavné prečo vlastne robíte sieťový marketing. S čím je podľa mňa teda aj späté to, aké sú najčastejšie problémy sieťového marketingu, alebo s čím ja si všímam, že ľudia majú najviac problém. A to za chvíľku premostím práve aj do sociálnych sietí. Kontakty. Viem, že mnohí z vás nemáte vôbec žiadne problémy s kontaktami, ale zároveň viem, že kopec ľudí práve sieťového marketingu rieši, že koho osloviť, ako to robiť tak, aby som sa nikomu nemusel nútiť, tlačiť a skrátka, aby naozaj tí ľudia prirodzene ideálne za mňou prichádzali. Okrem toho, takým častým problémom pri sieťovom marketingu je, že človek chce mať okolo seba tým, ale ako keby niekedy tých ľudí nevidí. Nenatrafuje na tých ako keby správnych ľudí a je to naozaj také ťažké nemať komunitu, ktorá jednoducho rozmýšľa rovnako. Ďalej, čo je asi taký pri niektorých ľuďoch problém, že ako keby sa zaseknú v nejakom bode a nevedia napredovať, že ako keby ten proces napredovania stagnuje alebo ešte v horšom prípade, že to ide dolu vodou. A v konečnom dôsledku aj mne sa to naozaj stalo, že si predstavte, že investujete kope času do nejakých ľudí a oni skrátka úplne, že odídu, alebo skrátka dohodneš si schôdzku, cestuješ niekde do nejakej kaviárne napríklad a skrátka ten človek ti reálne 5 minút predtým napíše SMS-ku, že pardon, nedá sa mi, potrebujem to preložiť. A si povie, že ty kokso, zobralo mi povedzme hodinu sa dostať na to miesto a on mi len tak z ničoho nič zruší. Ja som presvedčená, že sa vám to určite stalo, lebo a ja som jednu dobu veľmi aktívne robila Duo Life a viem presne, s akými problémami som sa aj ja stretávala. Aj keď počúvam teda iných ľudí, čo riešia, tak myslím si, že toto dobre poznáte, že koľko času musíte niekedy investovať do jedného človeka, aby ste sa s ním stretli a niekedy ten človek úplne si len takto rozmyslí. A to vie byť určite z tohto hľadiska dosť neefektívne, keď hovoríme o nejakých, povedzme, výsledkoch, ktorý by sme chceli vidieť v rýchlejšej dobe. A teda chcem vám teda povedať o spôsobe, ktorý vám vlastne práve na tieto veci vie narážať, ktoré vám vie pomôcť s vašimi túžbami a cieľami, ale zároveň aj pomôcť práve z týchto problémov alebo pomôcť vám, ako vlastne byť efektívnejší. Tým nechcem povedať, že určite nemáte nikoho osloviť offline a že sa nemáte stretávať. Nehovorím to ako náhradu offline, ale zároveň nehovorím, že nie je možné to robiť online. Skrátka je to na človeku, aby si našiel svoj systém, ale moja skúsenosť je taká, že väčšina ľudí sa vykašle na sociálne siete práve preto, lebo to skrátka nevie robiť, alebo žije v presvedčení, že sieťový marketing sa nedá robiť online. To sa treba skrátka robiť tým klasickým spôsobom offline, na kavičku. Ale viete, keď bol COVID, tak tie kavičky veľmi nefungovali. Takže tam mnohí ľudia zistili, že ten online funguje. A krátkosti vám poviem o sebe, aby ste vedeli, kto som, ak vôbec o mne nič neviete. Tak v podstate ja sa sieťam ako takým venujem veľmi aktívne, naozaj na dennej báze si dovolím tvrdiť od roku 2018.
a už mám niekoľko platformiem a spolu vlastne, keď čítam všetky platformy, všetkých ľudí, ktorí ma sledujú v dnešnej dobe, tak je okolo 90 000. A čo je také, povedzme, ešte veľmi zaujímavé, že mám vybudovaný veľmi silný osobný brand, ktorý napríklad len na TikToku, keď dáte hashtag divoká tvorkyňa, tak už má skoro 20 miliónov zmienok, ten hashtag. Čiže je to veľmi silné brandové meno, keď to tak poviem. A o osobnej značke a o tom, ako vlastne vám to vie priniesť naozaj obrovské benefity do vášho podnikania, si za chvíľku povieme. A ešte taká, neviem, krátka vec, že sociálne siete naozaj fungujú hocikomu, napríklad jeden z takých mojich, povedzme, že čo sa týka sociálnych sietí najlepších klientov, s ktorým vlastne som pracovala od októbra, tak od októbra až doteraz získal globálne vo všetkých platformách 27 000 followerov a podotýkam, že to je podnikanie v oblasti fotovoltaiky a predaj fotovoltaických elektrární. Tí z vás, čo o tom niečo viete, viete, že to nie sú 5-eurové záležitosti, ale všetko sa točí v tisícoch, 10 000. Čiže to nie je úplne, že vec, ktorú asi zaujíma úplne, že každého, keďže nie každý má, povedzme, dom, nemá každý na to peniaze. Napriek tomu tie sociálne siete dokázali byť také efektívne. A preto dávam tento výsledok ako príklad, že ak žijete v predstave, že to sa nedá online, tak si spomente napríklad na nejakú fotovoltaiku, ktorá dokáže byť cez sociálne siete úspešná, a napriek tomu teda, že to nie je niečo také bežné, čo vidíte na sieťach, o čom možno máte také presvedčenie, že áno, toto funguje. A teda to chcem aj povedať, že aj taká fotovoltaika vie byť totálne efektívna, čo sa týka pozretí a čo sa týka vplyvu na ľudí. Napríklad také najvidenejšie naše video má 1,5 milióna zhliadnutí. A vlastne to jedno video na všetkých platformách uverejnené má dokopy 2,38 milióna. A hovorím to len preto, lebo budem trošku aj hovoriť o tom, ako je dobre zdieľať jeden obsah na viaceré platformy. A tuto máte teda príklad toho, aké je to fajn, že teda dám to nielen na ten, povedzme, TikTok, ale zároveň to dám na Facebook. A skrátka dám to na Instagram, dám to na YouTube a skrátka bude mať o mnoho väčší zásah väčšieho počtu ľudí, ako keby som to video, do ktorého som investovala, povedzme, ten čas, dala iba na tú jednu platformu. Môjim takým cieľom je práve naučiť podnikateľov tvoriť obsah, ktorý zaujme a mení životy. A ja viem, že vy chcete meniť svoj život, ale pravdepodobne chcete mať vplyv na ľudí, dobrý vplyv, tvoriť vzťahy, tvoriť komunitu a vlastne preto som aj povedala, že obsah, ktorý zaujme, lebo vlastne na to, aby skrátka tí ľudia o tebe zistili vo svete online, potrebuješ ich niečím zaujať. Čo sa týka takých hlavných benefitov práve sociálnych sietí, tak sú to v podstate také 3 hlavné veci. A teraz hovorím globálne. Za chvíľku vám poviem práve v spojitosti na sieťový marketing, ale všeobecne, keď máte akékoľvek podnikanie, sociálne siete sú výborné na rýchlosť. Dám taký príklad. Predávam, ja neviem, toto péro. Keby som mala svoj obchod, tak som viazaná na to, koľko ľudí pôjde okolo. Bude to záležať na lokalite, kde môj obchodík je. A teda taký veľký nábor ľudí tam potenciálne môže byť kúpiť si to péro. A aj tak samozrejme nie všetci ho kúpia a bude to teda nejaké percento. A teda sociálne siete sú výhodné v tom, že skrátka ja nie som viazaná na fyzickú lokalitu, ale teda viete, že ja som online. To znamená, ak ja viem veľmi dobre strategicky to pero dať na internet, viem ohľadom neho tvoriť veľmi dobrý strategický obsah, ja ho viem predať obrovskému počtu ľudí. A áno, veľký počet ľudí ho nekúpi, ale skrátka z toho kvanta ľudí, čo to uvidí, bude fakt dosť veľké percento, čo to kúpi z pohľadu štatistiky. Určite väčšie, ako keby skrátka som mala iba lokálny obchodík. To viete, čiže to isté bude teda naväzovať aj na sieťový marketing. Zároveň teda, prečo ľudia sú na online, všeobecne v podnikaní kvôli pasivite. Pasivita to neznamená, že OK, dám to tam na web a teraz nohy na stole. To znamená, že dám do toho nejaké úsilie, investujem do toho čas, ale z dlhodobého hľadiska ten čas už potom sám bude ako keby zarába si na seba v tom zmysle, že urobím napríklad nejaké videjko, ako tu máte mini piktogram, ľudia si ťa možno budú pozerať o polnoci a ty budeš spať, alebo budeš na dovolenke. Napriek tomu budeš predávať, aktívne predávať, lebo tvoje videá budú aj predajné a tí ľudia budú nakupovať, aj keď ty budeš spať. A toto je vlastne obrovská taká výhoda. A zároveň vlastne ti to ponúka aj takú väčšiu, povedzme, že slobodu od ľudí. Tým nechcem povedať, aby sme
v sieťovom marketingu boli takí, že teraz idem to všetko budovať na vlastnú pes, lebo viete, duplikácia, skrátka to sa nedá nahradiť ničím. Ale skrátka, aby sme si uvedomili, že aký obrovský vplyv dokážu mať práve tie sociálne siete. No a posledná vec je systém. Ak máš dobre nastavený systém, to znamená nie, že iba péro predávam kúp, ale mám k tomu systém vytvorený, ako toho človeka z bodu A dopracovať do bodu, kde si to péro kúpi, pretože tí z vás, čo ste boli na školení od Momentum, napríklad od Joanny Danec, od Agaty Kosilo a na ďalších školeniach, tak určite dobre viete, že väčšina ľudí nenakupuje hneď v tom zmysle, že je nejaký proces rozhodovania. Preto tak dôležitý je follow-up. Preto tak dôležité sa ľuďom pripomínať. A to je vlastne ten systém, ktorým vlastne prevedieš človeka tými fázami rozhodovania, aby vlastne došiel do toho bodu, že ja si fakt to pero chcem kúpiť. Ja si chcem kúpiť ten kolagen a ten produkt. A teda, čo sa týka teda sociálnych sietí a samozrejme networku konkrétne, tak také 3 hlavné benefity, ktoré myslím si úprimne, že je to váš cieľ. Získavať stále nových klientov. Klientov rozumej nie len ľudí, čo si kúpia kolagen, flašku a doví, ale ľudí, ktorí sa k tebe pripoja do biznisu, ktorí s tebou aktívne budú vlastne budovať biznis. To myslím tými novými ľuďmi. Neobmedzený dosah na nové a nové, nikdy nekončiace kontakty a odporúčania. Takže to je prvá vec. To ti vie dať network. Druhú vec je follow-up. Neviem, ako ste na tom, ale jednoducho, keď už oslovíš, povedzme, tých 100 ľudí, keď im máš dávať follow-up každé, povedzme, niekomu dáže každé 3 mesiace, niekomu častejšie, niekomu možno OK, tento človek potrebuje fakt čas, tak mu dáte pol roka. Je to niekedy veľmi náročné, keď vidíš ten zoznam, koľkým ľuďom sa potrebuješ ozvať, tak ti to zabere niekedy fakt celý deň. A keď s niekým sa zakecaš na hodinu, tak skrátka už nestihneš povedzme toľko ľudí, čo si chcel osloviť a je to veľmi náročné. A opäť nehovorím, že to nemáte robiť, ale zase z pohľadu sociálnych sietí je výhoda taká, že ty urobíš jedno video, alebo teda viacero videí a pointa je, že môže to 1000 ľudí vidieť. 1000 ľuďom sa pripomenieš videom. Môžeš mu poslať e-mail 1000 ľuďom. A skrátka, ty vytvoríš, investuješ čas do jednej veci a to zašleš obrovskému množstvu ľudí. A to je tá výhoda. Ty bežne investuješ čas do jednej kávičky, do jednej prednášky, kde je 5, 10, 15, 20, 100 ľudí, 1000 ľudí. Ale skrátka takto môžeš zasahovať doslova tisíce, 10 000 aj 100 000 ľudí len tým jedným videom. Čiže toto je follow-up. To je úžasné, že sa to človeku pripomínaš. A čo? Buduješ s ním vzťah. Buduješ s ním vlastne dôveru si k tebe buduje, lebo on ťa už toľko razy vidí na tej obrazovke, že už si povie, že hej, ten človek je celkom fajn, že počkať, asi to dáva zmysel, už ma teda zainšpiroval, že wow, fakt to pije, ten kolagen fakt beháva, fakt jazdí na tom Mercedese, naozaj pracuje, rozvíja sa a zistí ten človek na základe toho, že bude vidieť tvoj život, že si povie, že počkaj, tak vlastne ja by som to aj chcel. Lebo neviem, ako teda to máte na tých stretávkach, ale môže teda vidieť tvoje auto, môže vidieť ten kolagen, keď ho donesieš. Ale keď môže sledovať tvoj život vo forme videí, tak on sa o mnoho viacej bude cítiť, že ťa pozná. A vy, čo sa vzdelávate, viete, že práve tá dôvera, to, že ten človek má pocit, že ťa pozná, že ti môže dôverovať, spôsobuje, že ten človek chce nakúpiť. Čiže toto je obrovská vec, že ty môžeš reálne, ja neviem, hypotéza, 10 rokov buduješ komunitu ľudí na sociálnych sieťach. Zasiahneš 100 000 ľudí, ktorí ťa aktívne sledujú, lebo to už sú roky, to už je kvalita. Tí ľudia ti obrovsky dôverujú a budú od teba nakupovať. A toto je naozaj taká obrovská teda sila networku plus komunita. A opäť je to o tom, že častokrát aj to, čo počúvam, je, že máš svojich biznis partnerov, chvíľu sa snažia, potom už sú takí, že alebo aj klienti kúpia si ten produkt, ale keď mu vždy nezavolá, že počuj, treba objednať, tak je taký, že aj na to zabudne. Tak si predstav, že ten človek, ktorý je vlastne už v tvojej štruktúre, pozera tvoje videá, lebo však prečo by úprimne nepozeral. A ja sama viem, že keď sú ľudia, ktorí sú skrátka moji známi, aj keď nemusia byť žiadne celebrity ani nič také, ale sledujem ich len preto, lebo sú to moji známi a zaujíma ma, čo robia. A teda ak ty už máš s tým človekom napríklad vzťah, je už v tvojej štruktúre, tým, že mu vlastne dáš svoju sociálnu sieť alebo mu posielaš e-maily, tak skrátka ten človek stále je s tebou v kontakte, ty sa mu vlastne denne pripomínaš.
A o to viac teda ten človek je zmotivovaný si zase objednať ten kolagén, keď vidí, že ty to fakt každý deň piješ. Alebo skrátka o to viac je motivovaný, že wow, Peťo dal dneska 5 stretávok, 10 stretávok, toľko registrácií, že fú, idem na to, som pozbudený, motivovaný. Čiže toto sú také za mňa častokrát prehliadané benefity práve sociálnych sietí v oblasti sociálneho ohľadu network marketingu. A je dobre teda si to uvedomiť, že ako to má naozaj obrovskú silu. A hovorím to práve preto, že viem, že mnohí z vás napríklad ste na sieťach, lebo snažím sa si robiť prehľad, že aj z pohľadu sociálnych sietí a všeobecne networku, ako ľudia sú tam aktívni a čo postujú. Ja veľmi analyzujem skrátka tvorbu rôznych ľudí. A teda to som si všimla, že mnohí to tak fakt berú, že chvíľku postujem, chvíľku nepostujem. Veľakrát je to také, ja neviem, že ja osobne by som od toho človeka nekúpila, pokiaľ by som nevedela, že wow, toto je ten človek, ktorého poznám naživo a viem, že to je úplne super človek, tak na jeho sieťach by ma moc nepresvedčil. A teda preto o tom hovorím, aby ste vlastne aj tí z vás, čo sa považujete možno, že robíte niečo na sieťach, aby ste išli do toho viacej naplno. A to je vlastne aj taký môj dnešný veľký cieľ, aby ste si po dnešku povedali, že OK, úprimne robil som to tak na poli, že nebral som tie siete až tak dôležito, viac som sa venoval tomu offlineu, ale fakt teraz rozumiem, že ten online z dlhodobého hľadiska, keď do neho investujem ten čas, lebo to je takisto čas, to tiež sa buduje, to tiež není, ako sa hovorí, overnight success, že urobím jedno video a už všetko sa zmení. Je to možné, nehovorím, že nie, ale skrátka žiť s takou ilúziou, že dnes urobím to jedno video a už od zajtra nič, no je trošku také zavádzajúce. Takže to chcem iba povedať, že naozaj veľmi túžim, aby ste si po dnešku tak úprimne uvedomili, že naozaj vedome možno odkrojiť z toho vášho offlineového času nejakú časť, aby ste ju mohli venovať práve do toho onlineu, že vám to bude stať za to a že budete vidieť z dlhodobého hľadiska o mnoho väčšie a rýchlejšie vlastne výsledky, lebo hovorím, ten online, keď už sa rozbehne, tak už sa dostanete k takým masám, ktorými fyzicky sa jednoducho neviete dostať. A naozaj cítim, že toto je pre vás také vlastne veľmi dôležité a pre mňa dôležité, aby som vám vlastne na to poukazovala. Aké je to dôležité. A teda to som vlastne povedala, že to sú dve také hlavné výhody, že máte kvantitový dosah za minimum času oproti vlastne klasickému offlineu. No a teda čo vlastne spôsobuje v tom na tých sociálnych sieťach teda, že teda budete mať tieto výsledky, že teda ľudia budú sa k vám pripájať a že skrátka budú chcieť nakupovať, byť vaši biznis partneri, je práve tento obrázok. A neviem, či teda viete, že čo týmto tak myslím, určite teda áno, panači, ktorý vytrča z davu. A to je vlastne niečo, čo sa na sieťach alebo tak v svete online nazýva, že osobná značka alebo osobný brand. Skrátka niečo, čo je osobné, pretože ty ako osoba si jedinečný, si výnimočný ako si a není nikto rovnaký na celej zemi ako ty. A teda, ak sa ty budeš snažiť kopírovať iných ľudí, budeš z kopírky a toho kopíruješ, vždy budeš od neho horší, pretože on je originál a je sám sebou. A teda cieľ bude vlastne ako osobná značka, aby si ty ako originál našiel svoje miesto na online trhu, aby ľudia si povedali, áno, wow, tento človek fakt vytrča, on je fakt zaujímavý, že jeho potrebujem sledovať. A keď ťa bude aktívne sledovať, ver mi, že raz od teba naozaj niečo kúpi, alebo rovno bude tvoj biznis partner. Čiže nad tým určite treba sa zamyslieť. A to, čo sa týka sieti, tak ty si vlastne určuješ, čo chceš tam zdieľať. To je vlastne tá výhoda. Keď sa s niekým stretneš, tak nie je to vždy také jednoduché, ako keby si určiť, že s čím sa chceš zdieľať, lebo ten človek ťa vidí a je to také iné, ako keď si skrátka doma, si niekde a ty sa rozhoduješ, čo chceš povedať svetu, čo natočíš, čo nenatočíš. Ja som bola teraz vlastne na dovolenke v Grécku a som sa na tým tak zamýšľala, že aké krásne zábery som robila, úplne, že hory, západ slnka, more. A potom som sa pozerala okolo seba, že odpadky. A som sa na tým zamyslela, že všetci dávajú krásne tie videjka z Grécka, z Korfu, že ako je tam krásne. Ja si hovorím, ale ešte som nevidela žiadne video, kde človek aspoň tie odpadky natočí a urobí zostríže iba škaredých vecí, ktoré sú na Korfu. A tým nehovorím, že to treba robiť, ale to tým chcem povedať, že ľudia sa rozhodujú, čo chcú ukázať svetu a čo si povedia, že neukážem tie odpadky.
Čiže ty sa rozhoduješ, čo chceš zdieľať, ako chceš to zdieľať, v akom formáte. Určite si už môžete všimnúť, že ja extrémne veľa prizvukujem tvorby video obsahu, pretože v dnešnej dobe a nielen v tomto roku, ale už aj roky predtým, skrátka, odkedy prišiel konkrétne TikTok, tak sa v podstate všetky sociálne siete zmenili, ak ste si nevšimli. Že ak naozaj chcete na sociálnych sieťach dnes rásť a naozaj napredovať, vy potrebujete v prvom rade tvoriť video obsah, krátke videjka na výšku vertikálne. A už to nie je ako v minulosti, že napíšeš postík na Facebooku alebo dáš obrázok na Instagrame. Viem, že teraz stále Instagram tiež sa snaží veci zlepšovať, lebo jedno obdobie už teraz trošku vidím zmenu k lepšiemu, ale skrátka už dlhšie je považovaný Instagram za mŕtvy na sieť, kde je extrémne ťažké vôbec rásť a budovať to bez videí. Teda tí ľudia, ktorí fotografia iba fotia, tak boli vlastne dosť v háji a museli už trošku zakomponovať aj videotvorbu. A teda to tým chcem povedať, že ty sa teda rozhoduješ, čo chceš delať, ale teda budem veľmi dávať dôraz na videá práve z tohto hľadiska, že ak chceš teda zasahovať, tak video. Fotka je pekná, fotka je dobrá, určite nehovorím, aby si ju nedával s popiskom nejakým dobrým, ale skrátka to video, dáš tam toho viacej, tam ten zvuk, tam ten obraz a skrátka algoritmus, ako to všetko funguje, čo dnes ľudia robia, tak je to, čo spôsobuje rast na sociálnych sieťach. A ďalšia ešte dôležitá vec je náročnosť. Ja keď som začínala siete, tak ja som bola úplne asi ako každý človek. Nemala som kameru, žiadne túto farebné svetielka, žiadne mikrofóny. Nemala som žiaden program na strihanie. Netušila som, ako strihať videa a úprimne predstava, že mám strihať video, mi spôsobovala obrovský stres. A teda kebyže mi niekto ukáže nejaké video, ktoré robím dnes a povie, že Veronika, toto treba urobiť, takýto vlog a takýto prestrih prechodmi niečím, tak by som bola úplne z toho zdesená. Teda výhoda je, že vy si určujete náročnosť a sú niektoré veci, ktoré viete robiť ako úplní amatéri, ktoré teda sú jednoduché na urobenie, ale vyzerajú OK, vyzerajú dobre. Lebo častokrát vidím všeobecne, keď sledujem ľudí, ktorí sa snažia ako podnikatelia preraziť, tak niekedy fakt, keď vidím tie ich videá, tak si poviem, že či to robilo ich dieťa, alebo či to robili oni. Strašne veľa emoji, efektíkov a srdiečok a je to extrémne pôsobí to lacno a neprofesionálne. Že keď sa človek pozrie na tých iných ľudí, podnikateľov, takých povedzme čo, ja neviem, aj majú možno ľudí, ktorí sú zaplatení za to, OK. Ale skrátka, že trošku sa to snažiť napodobniť a nedávať tam niektoré vyslovene, že lacné efekty, tak to robí veľa. Teda nemusíte byť profesionálni videomakeri, aby váš obsah vyzeral dobre a vyzeral nejako na úrovni. A toto je vlastne na tom super, lebo asi nie každý z vás má peniaze na to si zaplatiť niekoho, aby mu strihal videa alebo aby mu všetko robil. Čiže viem, že mnohí z vás to bude skôr o tom, že vy sami to všetko budete robiť a teda výhoda je, že vy si viete dávať tú náročnosť na základe úrovne, v ktorej ste a tým pádom sa nemôžete vyhovárať, že ja to neviem, pretože tam, kde si, je dobre začať, pretože sa zlepšuješ práve tým, že niečo robíš. Tak ako úplne, že vo všetkom. A čo sa týka osobnej značky, to je to OZ-ko, a vlastne sú také nejaké, čo sa týka sieťového marketingu, už sa zameriavam, také hlavné témy určite, na ktoré by som sa koncentrovala. Určite je to edukácia, ale nie iba o tom, že ako funguje sieťový marketing. Keď si pozriete siete a to, čo vlastne iní podnikatelia zdieľajú, tak je to veľa aj o takej všeobecnej finančnej gramotnosti. Ale zároveň edukácia nielen teda nemusí byť hneď biznisová. Je to napríklad Majko Ťahun, ktorý je skrátka geniálny v zdraví. Čiže ja si úprimne viem predstaviť, že on dáva videjka o cukrovke, o tom, ako, ja neviem, sa detoxikuje pečeň, čo na detoxikáciu pečene, čo s takýmto zdravotným problémom. On stačí, že by si otvoril celú Duo Life poradňu, išiel otázky ľudí ohľadom zdravia rad na radom a robil na to videá. Vám garantujem, že bude extrémne v nejakej dobe úspešný, keď bude konzistentný. Lebo skrátka to sú veci, ktoré ľudí zaujímajú. Vidíte to teda na tých otázkach, ktoré sa vždy opakujú v tej poradni. A teda toto je teda jedna vec. Určite tá edukácia, či už biznisová, alebo teda tá zdravotná na základe toho, na čo sa koncentrujete. Ja viem, že chcete budovať biznis, ale povedzme, keď nevieš dobre hovoriť o tom biznise a fakt si dobrý v tom zdraví, tak otázka je, že či chceš sa teda zamerať na biznisovú reč alebo na tú zdravotnú.
jasné, že o čom budeš hovoriť, takých ľudí si budeš priťahovať. Čiže keď budeš stále rozoberať cukrovku, no nemôžeš až tak očakávať, že veľa biznis ľudí sa k tebe bude pripájať. Skôr to budú práve ľudia so zdravotnými problémami. A teda asi prevažne budeš mať klientelu než biznis partnerov. Čiže aj toto teda treba zvážiť, že zdravie je téma, ktorá dnes je veľmi, veľmi populárna a rady do zdravia, do životného štýla, čo jesť, ako si tam naleješ na ten šalát Liquid Gold. Urobíš nejaký fakt, že vybombený recept s Liquid Goldom, urobíš to tak, že ľudia to budú pozerať kvôli tomu receptu a ty tam dáš ešte tú tajnú ingredienciu, ktorým je Liquid Gold. A povieš tam vetičku 2, aký je peckový a už ti ľudia budú písať, a kde to môžem zohnať? A už si predal. Alebo vymyslíš nejakú limonádu, dáš tam chlorofil. Skrátka, je teda veľa vecí, ako vlastne môžeš zdieľať sa a budovať svoju osobnú značku. Môžeš ľudí baviť a inšpirovať. A zároveň je to propagácia seba. Čiže z môjho hľadiska to, čo funguje, ideálne kombinovať všetky. Samozrejme, niektoré veci sú ľahšie urobiteľné ako iné. Napríklad ľahšie je si sadnúť, povedať nejaké edukačné video na tému cukrovka alebo ja neviem, ako vybudovať si pasívny príjem, ako napríklad natočiť povedzme nejaký recept nejakého šalátu, aby to aj nejako vyzeralo. Čiže jasné, ale teda úžasné teda je, že ty keď si určíš čo chceš vlastne robiť na tých sieťach, prečo chceš, aby ľudia ťa poznali a o tom budeš hovoriť, ohľadom toho budeš robiť obsah, to bude vlastne tá tvoja cieľová skupina ľudí, tak takí ľudia prídu. A teda, ako som hovorila vlastne dnes na začiatku, že výhoda práve sociálnych sietí, že vlastne ty buduješ komunitu ľudí, ktorá rozmýšľa ako ty. To znamená, že aký obsah dávaš, takých ľudí budeš tam mať. Tým teraz nehovorím, že nebudú chodiť hejteri, nebudú chodiť, rôzni ľudia budú chodiť jedno, o čom budeš hovoriť, ale teda tá core skupina, ktorá ťa naozaj bude sledovať práve pre to, čo robíš, bude vlastne tá, ktorá bude vlastne naozaj veľmi rezonovať s tým, čo dávaš von. Čiže a zase je veľmi dobré, aby si tak úprimne že určil, že prečo chcem, aby ma ľudia poznali, že čo riešim, v čom som možno dobrý, v čom tým ľuďom viem pomôcť, lebo poviem vám tajomstvo, ľudia sú sebeckí, ako viete, a oni tie siete pozerajú pre seba, čo mňa to môže naučiť, čo mňa to môže zabaviť, čo mňa to môže inšpirovať. Oni väčšinou nesledujú vás kvôli vám, ale sledujú vás práve kvôli tomu, čo im vy môžete dať svojimi videami. Či už je to pocit, alebo nejaká edukácia, inšpirácia, ale skrátka ľudia sú sebeckí. Čiže je dôležité, že aby ešte predtým, než začnete budovať svoju značku, si vlastne toto tak premysleli, že akých ľudí chcem mať okolo seba, ako chcem, aby vyzeralo moje podnikanie, ako chcem, aby vlastne môj duo life rástol, akých ľudí chcem mať okolo seba. A teda už potom na základe teda toho tvoriť ďalej obsah. A toto som ako vlastne hovorila, že vlastne zefektívňuješ vlastne si tým svoje podnikanie. A to som aj vlastne hovorila tiež na začiatku o tom, ako vlastne fungujú sociálne siete, že ja vám poviem úprimne, ja som vlastne full-time tvorca obsahu, ale zároveň vlastne školím, robím konzultácie, poprípade vlastne robím obsah pre iných ľudí a aktívne, že full-time robím to od októbra, keď som vlastne dala výpoveď, ja som vlastne vyštudovaný fyzioterapeut ale teda sieťam som sa vždy venovala už teda od toho roku 2018, ale som sa dostala do bodu, kde som zistila, že ja prídem z práce 8-hodinovej z fyzio a potom do neviem koľkej večer natáčam, striham videá. A viete, keď to človek robí rok v kuse, tak už ide fakt, že na vyhoretie. A s 3 sociálnymi sieťami, ktoré na dennej báze spravujem, som si musela úprimne vstúpiť do svedomia a uvedomiť, že to je full-time práca. A teda chcem vás teda do tohto iba tak pozbudiť, že vlastne, aby ste tie svoje siete nebrali, že to je moja full-time práca, ale skrátka, aby ste sa k tomu stávali tak, ako k duo-lifeu, že skrátka viete, keď v duo-life chcete mať výsledok, to nemôže byť, že občas si niekomu zavolám a občas sa niekedy s niekým stretnem a ak dá nejaká náhoda, tak niekoho zaregistrujem. Ak chceš mať nejaký konkrétny výsledok, potrebuješ robiť k tomu konkrétne kroky a nie je, že ak mi vyjde čas. Sociálne siete sú v tomto totálne rovnaké. Ak chceš mať na nich konkrétny výsledok, potrebuješ k tomu robiť konzistentne dané kroky, aby si sa vlastne tam dostal. A teda zase sa vraciam k tej takej otázke tvojmu prečo, že či naozaj chceš začať vlastne budovať svoje sociálne siete seriózne, aby ti to z dlhodobého hľadiska vybudovalo takú silnú osobnú značku, že keď sa povie tvoje meno alebo povie sa nejaká oblasť, ľudia budú o tebe vedieť.
Dám taký príklad z úplne iného súdka. Napríklad ja som začala, preto moje meno pseudonym je Divoká tvorkyňa, lebo ja som začala cez to, že som tvorila obsah veľa o divokých bylinkách a o tvorení z nich. Jednou obdobie som aj vyrábala krémy, bylinkové mydlá, predávala to a teda ten názov Divoká tvorkyňa vznikol na základe tohto. Ale teda nejakým štýlom som viacej začala hovoriť o viere, o duchovne, o Bohu a tým pádom vlastne som sa tomu veľmi venovala a teda je to v podstate taká moja hlavná vec, že keď sa povie môj pseudonym, väčšina ľudí si to hneď spája s Bohom, s vierou a s kresťanstvom a teda je to povedzme taký, že veľmi silný osobný brand v tejto oblasti. A teda to tým chcem povedať, že keď sa napríklad povie, že výživové doplnky, povie sa, že nejaký odborník na výživu, na choroby, nejaký odborník na to, ako sa podniká, alebo nejaký človek, ktorý fakt má úžasné srdce a vynikajúco vie podnikať. Skrátka, vy by ste mali si tak určiť, že prečo chcete, aby ľudia o vás vedeli, že naozaj, aby ste vytrčali z davu, lebo úprimne vám poviem, že keď čím viac vytrčate z davu, tak tým viac ľudia budú chodiť k vám. Lebo áno, dnes má veľa ľudí výživové doplnky a kopec máme tu iných firiem na trhu. Ale úprimne vám poviem, že ak máte niekoho radi, tak skrátka o neho budete nakupovať. Skrátka budem mu dôverovať a preto si kúpim od neho, aj keď možno, ja neviem, mojej laickosti to porovnám s niečím iným a konštatujem, že možno ten produkt je dokonca ešte drahší, nevadí, aj tak to kúpim od toho človeka, pretože k nemu mám dôveru a osobne si myslím, že je to väčší odborník. Čiže keď sa na toto teda zameráte, na tú vašu osobnú značku, to vám nikto nezobere. Aj keď sa možno nebudete na nič cítiť, že dobre a neviem ako, skrátka tie siete fungujú, aj keď si v posteli, oni fungujú. Ľudia nevedia, že si v posteli, že dnes sa ti nechce pracovať, že si KO, že neviem, čo si robil. Skrátka, to je tá krásna výhoda toho, že to bude vlastne pracovať za teba. Ale teda na to, aby si sa dostal do toho bodu, tak ako v Duolife, keď sa chceš dostať do toho pasívneho bodu, tak vlastne to sociálne siete ti vlastne tak k tomu pomôžu iba vtedy, keď sa k ním budeš správať doslova ako k Duolifeu, alebo teda ako súčasť vlastne tvojej práce v Duolife. Čiže toto je naozaj také... Veľa to opakujem, lebo ja viem, že veľa ľudí si to uvedomuje, ale na druhú stranu si to neuvedomuje. Čiže preto na to dávam taký fakt, že dôraz, lebo potrebuješ mať silnú vnútornú, nechcem to nazvať, že motiváciu, lebo motivácia je, že dostanem ju, stratím ju, musím sa neustále motivovať. Ale keď máte vnútorné presvedčenie a vnútorné hlboké rozhodnutie, je jedno, že aký je deň a čo sa deje, skrátka ja budem skrátka pokračovať, robiť tie kroky a vy to dobre poznáte a čo vidíte výsledky v Duolife, že aj keď sa na to necíti, že úplne sa ti nechce s nikým rozprávať, aj tak zdvihneš ten mobil, naladíš sa, telefonuješ, stretávka, prezentácia, nechce sa ti, ideš aj tak na to s úsmevom a potom zistíš, že je to fajn vlastne. Ale teda tiež máš tam určite tie fázy, keď sa ti nechce a možno dokonca, že už by si skončil, lebo si z toho možno, neviem, vyhoretý, ja neviem, máš možno rôzne veci, čo riešiš. Ale teda jedno je jasné, keď si sa preto hlboko rozhodol, bez ohľadu na tvoje pocity pokračuješ v tom a vždy potom, keď sa pozrieš späť, si povieš, som rád, že som neskončil, pretože dnes žnem ovocie svojej ťažkej práce. A teda takto presne je to tak so sociálnymi sieťami. No a teda, čo sa týka ďalších krokov, aby sme išli do ešte teda konkrétnejšieho, že teda viem, že už niektorí teda už máte siete, niečo tvoríte, ale teda opäť, úprimne, ja si to robím veľmi často, takýto seba check ohľadom mojich sietí, pretože mi to veľmi pomáha tvoriť stále lepší a lepší obsah a vidieť lepšie výsledky v tom, čo ja vlastne určujem, že je môjim výsledkom alebo teda cieľom. Čiže opäť, otázka je, či si určil cieľovú skupinu. Áno, Veronika, chcem mať veľa biznis partnerov, takže vlastne ukazujem podnikanie. OK, ale je to stále veľmi všeobecné. Ak chceš, je také hovorenie, že ak chceš zasiahnuť všetkých ľudí, nezasiahneš nikoho. Ty potrebuješ, aj keď povieš, že chcem budovať online podnikanie, teda všetkých, čo chcú získať pasívny príjem a mať podnikanie, tak to je všetko moja skupina. OK, ale aj tak treba sa ešte viacej špecializovať na niečo a ešte viacej špecifikovať, lebo fakt to úprimne budete možno vidieť, keď budete viac sledovať siete aj iných ľudí, že tí extrémne úspešní ľudia, ktorí aj reálne, že riadne zarábajú, to sú ľudia, ktorí sú niečo špecifikovaní. A tí, čo nie sú špecifikovaní, to sú práve tí influenceri. Ale ty vlastne chceš byť odborník. Ty nepotrebuješ konkurovať Gogomenovi, ktorý, ja neviem, má už skoro asi 1 milión aj followerov a skrátka extrémne veľký. Ty sa nemusíš čo s ním porovnávať, lebo on sa snaží
robiť zábavný obsah, zasahovať tým pádom vie hoci koho, starých, mladých, jedno, lebo však oddych. Ale ty, keď chceš byť odborník v zdraví alebo na podnikanie a presne na nejakú konkrétnu oblasť práve v tom podnikaní, že ako vlastne vybudovať ten pasívny príjem a úplne ideš na to, tak jasné, že asi mladí tínedžeri, veľa z nich možno ich to nebude zaujímať. Ale možno aj hej. Ale teda potrebuješ sa teda špecifikovať, že naozaj si ideálne sadnúť a naozaj spísať, že kto je môj človek, ku komu hovorím. A to je tá druhá vec, že čo ho trápi, aké má problémy, aké má túžby. Úprimne, keď si tieto dve veci zadefinuješ, že ti garantujem, že nebudeš mať, dovolím si tvrdiť, nikdy problém, čo mám zase natočiť. Lebo ja to vidím napríklad na mojom hlavne kresťanskom kanále, že ja tak dokonale už rozumiem tej téme cez tie roky a mám tie tisícky správ, čo mi ľudia píšu, že ja tak dokonale rozumiem ich problémom, že ja v podstate už viem vždy tvoriť obsah, pretože viem presne, čo oni riešia. A ty teda potrebuješ tak rozumieť toho svojho človeka, ku komu hovoríš, a čím viac teda ho rozumieš, o to ľahšie vlastne sa ti tvorí obsah. Ty si iba predstavíš, Jožko sa ma toto minule pýtal. A potom sa si uvedomíš, že vlastne aj Marika sa ma to pýtala. Tak toto asi není záležitosť jedného človeka. Vlastne aj ja som tento problém niekedy riešil. Bum! A hovoríš na tú tému video a zrazu sa čuduješ, koľko ľudí ti píše a sa im to páči a chcú vedieť viac informácií, lebo ty si presne trafil to, čo ich trápi. Ale ty keď hovoríš všeobecne, chceš vybudovať si svoj príjem, je aj dobre také videá robiť, nehovorím, že nie, ale skrátka treba mať v tom stratégiu a treba mať teda cieľovú skupinu a áno, tvoja osobná značka je o tebe, ale v skutočnosti robíš obsah pre ľudí. Čiže buduješ svoju osobnú značku, ale na tom, že ty vlastne pomáhaš iným ľuďom. Čiže toto je také veľmi dôležité. Ďalšia vec je obsah. Neviem, ruku na srdce, kto robí obsah, že strategicky, že vieš presne prečo to video natáčaš a aký je cieľ toho videa. A kde chceš toho človeka, keď si pozrie to video, dostať. Či už myšlienkovo, alebo už call to action, že ti napíše a ide sa registrovať. Alebo to je také, že teraz mám nápad, teraz niečo natočím. A nepochopte ma zle, ja veľmi veľa vecí natáčam spontánne, robím spontánne a niektoré veľmi populárne veci sa stali len vo veľkej spontánnosti. A je to dobre, super. Určite sa o túto kreativitu neuchodobňujte, ale ak chcete mať konkrétny cieľ, potrebujete robiť veci aj strategicky. Čiže určite z môjho hľadiska najlepšia je kombinácia spontánnosti, byť vždy otvorený na nové nápady a čo ti len tak napadne, ale na druhú stranu mať stratégiu. Robiť veci aj cieľavedomé. Aj čo sa týka obsahu, lebo úprimne ja viem, že mnohí ľudia, vrátane asi nás všetkých, hovoríme, že nemáme čas, máme málo času tvoriť obsah. A ja vám poviem úprimne, že ja tvorím o mnoho viacej obsahu, než som tvorila v minulosti, keď som napríklad bola na škole, keď som teda, neporovnám to teraz s prácou, keď som v podstate mala stále voľno, úprimne. Prečo tvorím a stíham o mnoho viac obsahu? Pretože ho robím inak, ako som robila predtým. A robím ho určite o mnoho náročnejší, než som ho robila predtým. Prečo? Pretože viem si plánovať obsah. Keď natáčam, väčšinou nenatáčam iba jedno video. Natáčam 3, 4, 5, 10, niekedy 15 aj 20 videí. Čiže toto je vec, to je tá stratégia. A teda ti garantujem, že keď robíš úprimne dual life naplno, v tom zmysle, že robíš tie stretávky, si offline, lietaš kade tade, ja sa ti nečudujem, že ty vôbec prídeš domov a už sa ti nechce rozmýšľať, že idem natáčať video a strihnúť ho a dať titulky a no, ani mne by sa nechcel, však už som kao. A preto potrebuješ mať stratégiu. Si povieš, OK, tento deň v týždni sa venujem iba obsahu. Natočím si, 7 videí, extrémne rýchlo ich editujem, nič komplikované. Bum, na celý týždeň mám vybavený obsah a už nad tým nerozmýšľam. A týmto štýlom vieš byť konzistentný v svojom obsahu, vieš byť strategický a vieš mať tým pádom aj strategické výsledky. Ale opäť, toto som sa aj ja musela naučiť. Som to počula úprimne, ja neviem ani koľko, asi pol roka som to počula od rôznych ľudí, od ktorých som sa učila. Všetci hovorili, potrebuješ robiť batch producing, potrebuješ v jeden deň natočiť veľa videí a potom máš zásobu lebo nebude sa ti dodať, že každý jeden deň. Ale ja som stále bola taká, že nebrala som to seriózne a preto som bola stále v takom vnútornom strese. Aj dnes musím robiť video. Namiesto toho, keby som to robila, ako to povedzme robím dnes. Takže chcem vás teda do tohto pozbudiť, že stratégiu potrebujete na to, aby ste mali výsledky. A zároveň to, čo teda sa k čomu dostanem teraz vlastne je, že OK, sú ľudia, ktorí
sú na tých sieťach, ale ako keby tí ľudia ho sledujú, ale ako keby nič, žiadna interakcia, žiadne nákupy, napíše možno otázku, ale už sa neozve a už nič z toho kontaktu není. Potrebuješ sa naučiť a toto je umenie, ktoré ešte do dnešnej doby mnohí ľudia nemajú a to sú mnohí ľudia, ktorí majú obrovské účty. A z môjho hľadiska najväčšiu škodu na to majú influenceri, ktorí majú 100 000 followerov, ale mnohí vôbec netušia, ako budovať komunitu a tým pádom oni majú úprimne iba minimálne peniaze za tie spolupráce, ktoré majú, ale keby vedeli využiť tú komunitu a vedeli ju budovať, tak ich zisky by boli úplne niekde iné. A teraz to nehovorím z pohľadu takého, že mamonárskeho, že poďme za peniazmi, ale ja by som to nazvala múdrosťou. Komunita je niečo, že ľudia ťa ináč budú o to radšej sledovať, o to viac sa budú cítiť súčasťou tvojho života, ako keď iba pasívny sledovateľ. A to je zároveň to, čo ti spôsobí tie výsledky predajné. A ja to naozaj veľmi, veľmi vidím. Odkedy som sa ja začala venovať na komunite a budovania aktívne komunity a robila veci, ktoré aktívne a veľmi vedome budujú komunitu, tak vidím úplne iné výsledky. A vám poviem, naozaj prvé roky som úplne ignorovala komunitu, iba som postovala, odpovedala ľuďom a mala som pocit, že mám dobrú interakciu s publikom. Ale potom som zistila, že asi až tak nie, že dá sa to ešte lepšie. Lebo jedno z mojich pravidiel, ktoré som než dala do e-booku, ktorý mám pre vás, je, že vlastne snaž sa byť o 1% stále lepší každý jeden deň. A to je vlastne to, že vidím, že odkedy budujem komunitu, moje výsledky sú iné. Čiže opäť, ak je to komunita, si to predstav, že to sú ľudia, ktorí sú hladní, ktorí potrebujú kvázi nakrmiť tvojim videom, tak je to už zase iné. Ty robíš to video s tým, že ja chcem Jožkovi pomôcť, ja viem, že ktoré veci rieši, on stále rieši tieto veci, lebo nemá tieto informácie, tak ja mu ich poskytnem, ja ho inšpirujem, ja ho pozbudím, ja ho zabavím. A ty už zrazu aj ten content robíš už s inou motiváciou, ty už to robíš pre tých ľudí, lebo si uvedomuješ, že ty im tým slúžiš. A je také pravidlo, čo človek rozsieva, sám bude žať. A ty, ak budeš pomáhať ľuďom a im budeš robiť dobre, budeš to aj žať. Oni radi od teba nakúpia. A vy viete z všetkých možných duo konferencií, že ľudia kúpujú hlavne na základe emócií. Ak ten človek ťa má naozaj rád a si mu sympatický, tí ľudia to kupujú. A ja to sledujem na ľuďoch, čo majú 1 000 000 followerov, niečo oznámia, že predávam okuliare. Je restock, to znamená po nejakej dobe zase sú tie okuliare na trhu, do hodiny vypredané. Neviem koľko, 1000 až 10 000 kusov do hodiny. A o chvíľku už spraví, prepáčte, už sú zase vypredané. To je sila komunity. Tí ľudia toho človeka žerú a skrátka kúpia to, aj keď vedia, že je to predražené. Dám fakt príklad na sebe, ja sledujem niekoľkých ľudí a niektorých ľudí mám dosť rada pre ich spôsoby, ako hovoria veci, vyučujú a už teda majú môj vzťah, moju sympatiu majú. A viem, že sú to podnikatelia a rozumiem úplne ich marketingu. Napriek tomu ten človek presne povedal, že má okuliare teraz dostupné a ja som akurát aj chcela okuliare, také viete, proti modrému svetlu. Kúpila som ich, ale boli úprimne 2 až 3 krát drahšie než tie, čo by som kúpila asi v rovnakej kvalite niekde na Alense alebo niekde skrátka. Ale prečo som to kúpila? No ja chcem mať ako on okuliare, on ich nosí, chcem v niektorých veciach byť ako on, čo sa týka podnikania. Kúpim si okuliare, ktoré on predáva. A pritom viem, že je to predražené, pritom viem, že skrátka je to aj marketing, ale kúpim to, lebo toho človeka mám rád. A toto je sila komunity. A presne takýchto ľudí ty môžeš mať, ktorí od teba budú radi nakupovať, práve preto, lebo skrátka ťa majú radi a ťa žerú. A je to úprimné. A to je to, že čím si viacej srdečnejší na tých sieťach, úprimne to budeš aj vidieť, že budeš mať takých ľudí. Čiže toto sú za mňa také, že fakt, že možno sa to zdá, že plitké veci, že to som vedel, ale úprimne čím dlhšie sa k týmto veciam vraciam po rokoch, vlastne od 2018 to už je 5 rokov, ja stále v tom nachádzam inú hĺbku a vidím v tom taký zmysel, ktorý som na začiatku prehliadala. To je taká povrchná informácia, však viem, všetci o tom hovoria. Ale som to naozaj si neuvedomovala. Čiže preto to opäť takto pre vás prizvukujem, aby ste si uvedomovali tú silu. A už prichádzam pomaly do konca. Teda, aby som to tak zhrnula, že sú teda nejaké faktory úspechu. Kvalita, konzistencia, relevancia, to znamená, že hovoríš k ľuďom to, čo sa ich dotýka, to, čo ich zaujíma a zároveň robíš to vlastne strategicky, teda nie halabala. A teda jedna z takých metód, o ktorých vlastne ja aj hovorievam, a práve je obrátené teda to engineering, to znamená, že chceš predávať. A to väčšina ľudí robí, že buď chce predávať, tak iba natáča videa, alebo chcem predávať. Potom sú ľudia, ktorí chcú len tvoriť obsah, aby mal 1 000 000 zhľadnutí, tak iba tvoria obsah. A sa čudujú, že moc mi to nevychádza. Lebo treba začať od konca.
je také hovorenie, že deklaruje sa koniec od začiatku. Či začiatok od konca. No pointa skrátka je, že keď chceš mať predaj, keď chceš mať povedzme dobrú komunitu online, veľký obsah mať, kvalitný, potrebuješ zase začať s cieľom, stratégiou, plánovaním. Vedieť, ako to natočiť, zostrihať, ako to dať von, aby ten content bol vonku a aby ten content tým pádom vedel predávať. Doslova treba v tom mať doslova plán, že to není také náhodné, že natočím si videjko. Ale opäť, tým nehovorím, že nemáš robiť aj náhodný obsah, aby som bola v tom jasná. No a preto som vlastne vytvorila taký 7-bodový systém. To všetko ináč, čo tu počujete, to fakt sú viac menej moje skúsenosti a vedomosti, ktoré som nazbierala za 5 rokov. Veľmi aktívneho budovania a vzdelávania a praktizovania hlavne a takisto pomáhania iným ľuďom aj organizáciám práve so sociálnymi sieťami. Tak vlastne, ako som hovorila, prvá vec je mať víziu, potrebuješ si vytvoriť branding, teda vedome si nastaviť tak, že brand. Napríklad, dávam seba ako príklad. Názov Divoká tvorkyňa je taký, že si to veľmi ľahko ľudia zapamätajú, lebo je to také slovenské, je to také zaujímavé, že divoká tvorkyňa, že čo si pod tým mám predstaviť. A už len to spôsobuje, že ľudia to zapamätajú. A tým nehovorím, že tvoje meno, keď budeš pod svojím menom vystúpať, že je to zlé. Ale teda iba to chcem povedať je, že vlastne ty sa aj so svojím menom vieš práve ukázať ako iný, ako sme mali toho panáčika, ktorý vlastne svietil medzi tými inými. Čiže toto je vlastne branding. Potom je predprodukcia, to znamená všetko, čo sa deje pred tým, než stlačíš tú spúšť, než stlačíš to nahrávanie. Ako nastaviť mikrofón, svetlo, ako vlastne napísať si scenár. Úprimne, keď chcete urobiť hlavne predajné video alebo robiť strategický obsah, ktorý bude prinášať tie výsledky, ty si musíš naplánovať call to action. Hlavne si musíš naplánovať začiatok videa. Prvé 2 sekundy jedanenky. Prvá sekunda až 2 sú najdôležitejšie z celého tvojho videa, keď hovoríme o krátkom obsahu na sociálnych sieťach. Ale ak začneš, ahoj, tu je Ďuri, mňa Ďuri nezaujíma, scrollujem ďalej. Ty potrebuješ vedieť, ako to človeka zaujať za prvú alebo druhú sekundu. Skrátka, ty musíš hovoriť tak, alebo ukazovať veci tak, aby človek chcel, aby ho to zaujalo, aby ho to vyviedlo z tej rutiny a chcel sa skrátka na to pozrieť. Čiže to všetko zahrania predprodukcia, úplne celé to premyslenie, nastavenie všetkého a skrátka potom je teda tá produkcia, teda ako to natáčať. Akým chybám sa vyhnúť. Potom postprodukcia, to znamená aj rôzne spracovania videí. Ja úprimne, ja si hovorím, že keby mi to dnes niekto povedal, ako vlastne môžem jedno video spracovať. Ja sa dostávam do bodu, kde ja natočím jedno video a ja viem ho urobiť 3 rôznymi spôsobmi. Jedno video 3 spôsobmi povedať, jedno video viem 3 rôznymi spôsobmi zostrihať. A je to hovorené video, je to video iba so zvukom, ako s hudbou a s textom. A skrátka je veľmi veľa spôsobov, ako fakt, že z ničoho doslova viete niečo urobiť. A toto je ináč také umenie, na ktoré sa veľmi aj špecializujem, lebo si uvedomujem, že my máme také poklady okolo seba, aj čo sa týka vecí, čo sa dá natočiť, čo sa dá povedať, len si to neuvedomujeme a nevieme z toho ničoho urobiť niečo. Dám taký príklad, ja neviem, fotky, čo vidíte na mojich sieťach, to je také profesionálne, robila jedna fotografka. A ja som si myslela, že musím ísť na takú lúku, kde bude všetko krásne rozkvitnuté, aby tie fotky boli super. A my reálne zmýšľali na také miesto, kde som si povedala, že však tu nič nie je. A potom, keď robila fotky a keď mi ukázala, kde tie ona detaily nachádzala, tak ja som si uvedomila, že ona z ničoho, z takého nič moc nutného miesta, ja keby som fotila, tak bolo by to nič moc, ona urobila také fotky, že ja som z nich bola, že wow. A teda toto som sa vlastne aj začala sama učiť, že vlastne ako robiť videá, aby si z ničoho robil niečo, lebo si povieš, ale ja nemám čas, Veronika, chodím, som v aute, som na stredku, robím prednášku, mám webinár. Nenky, vieš, koľko rôzneho typu obsahu vieš robiť len z miesta, kde sa nachádzaš, ako to vieš využiť, robiť berole, vieš robiť úseky z tých rôznych videí. Skrátka, tam je taká obrovská škála vecí, čo môžeš robiť už z toho natočiť video, to, čo vlastne robíš, že to je vlastne taký nevyužitý doslova potenciál. Doslova až takto poviem. No potom je ešte optimalizácia, to znamená jedna vec je to teda zostrihať, natočiť všetko, ale aj ako to dať von. Treba dať nejaký popisok, nejaké hashtagy, skrátka, aby sa to video dostalo von. No a potom je samotný predaj, čo je vlastne späté s tým, ako robiť tie videá, aby vlastne boli konverzné, aby skrátka to predávalo, lebo realita je taká, že to, že máš nejaké pozretia, to automaticky neznamená predaje. Áno, väčšinou, čím máš viac pozretí, je väčšia šanca predaju a viac predajov, to áno, ale stále vieš robiť obsah, ktorý vie byť veľmi videný, ale napriek tomu nebudeš tam vidieť žiaden efekt na tvoje podnikanie, ani dokonca možno na tvojich followerov. Čiže na to určite vlastne treba pamätať. A
Vlastne, ináč preto som vlastne vytvorila také školenie, taký kurz, doslova som to nazvala, že som tvorca sieti a tak už trošku aj ja mením svoj brand v zmysle divoká tvorkyňa, už nie je o tom tvorení z bylín, aj keď sa tomu venujem trošku stále, ale je to práve o tých sieťach, takže som si povedala, že som tvorca, lebo neviem, či si to uvedomujete, ale vy ste tvorcovia a môžete tvoriť na sociálnych sieťach, vy niektorí tvoríte v záhradke, niektorí šijete, niektorí malujete, niektorí varíte, podnikáte, všetko okolo toho, čo robíte, vy ste vlastne tvorcovia ako takí. Samozrejme máme tu ženy, ktoré porodili, aj to je vlastne tvoriteľská vec, že wow, že si porodila nový život. Čiže aj samozrejme muži, takže máte na tom vedel. Čiže tak som povedala, že by ste si uvedomili, že ste tvorcovia, čiže vlastne o tom to je. A vlastne na tom školení vlastne učím práve ten spomínaný 7-bodový systém sociálnych sietí. Ukazujem vám nejaké veci z praxe aj na základe mojich videí, ukazujem vám nejaké tutoriály, ako niečo robiť a bude to aj praktická časť, aby ste si to vyskúšali, lebo jedna vec je počuť, môžete 1000-krát, ale zažiť je skrátka vec, ktorá vám spôsobí, že si to tak ešte lepšie zapamätáte jednoducho. Čiže a to vám vlastne pomôže získať viac followerov, viacej views a takisto a predávať s ľahkosťou, lebo vám poviem, tak ako vám v offline nefunguje, že niekomu sa snažíte nanútiť veci, o to viac sa nefunguje v online. A horšie je, že fakt, že v online, keď to urobíš, tak si vieš vybudovať takú nejakú reputáciu a ono sa toho niekedy ťažko je zbaviť. Mám taký príklad, ja keď som začínala vlastne ako v Duo Life robiť veci a ja ako každý začiatočník som to robila s veľkou horlivosťou, ale totálne zle. A napríklad dnes, keď som niektorých ľudí oslovila ohľadom sociálnych sietí a som si všimla, že počkaj, tohto človeka som už oslovila a som si všimla moju predošlú správu, aká bola. Som normálne mala problém, že ty kokso, teraz toto je teraz dosť blbé, lebo tá správa z roku už pred rokmi, že fúha, že... A toto chcem povedať, že vlastne aj na toto byť až taký citlivý, lebo sa tak hovorí, že dobré meno sa dlho buduje, ale rýchlo sa stráca, čiže vlastne aj to treba pozor na sieťach, ako vystupujete, lebo ľudia si to zapamätajú, internet sa zapamätá, ľudia si vedia veci stiahnuť, screenshotnúť a teda to chcem ešte povedať, že buďte na to veľmi opatrní, lebo aj to teda vplýva. A teda cieľ aj vlastne toho je vlastne ukázať, aby vás to mentálne a fyzicky neničilo, aby to bolo efektívne a vlastne aby vás to bavilo. Čiže tým by som to zakončila teda, že mať followerov neznamená mať predaj, ale samozrejme to vplýva na to a teda môjim takým cieľom je, aby ste mali nielen veľké predaje, ale hlavne, aby ste mali komunitu ľudí, ktorá robí veci s vami, od ktorí sú doslova inšpirovaní vami a zároveň úplne fakt si prajem, aby vaše sociálne siete boli také, že človek, keď sa na to pozrie, alebo inak, že vy, keby ste samých seba sledovali na sieťach, že kvázi sa nepoznáte, že by ste si povedali, že wow, tento človek je zaujímavý, toho idem sledovať a že boli by ste takí, že wow, že extrémne sa mi páči, čo ten človek dáva von, že s ním chcem spolupracovať. Skrátka, chcem s ním byť v kontakte. Úplne toto vám prajem a úprimne toto vám aj veľmi pomôže tvoriť dobrý obsah, že ja sama, keď som si povedala, že Veronika, sledovala by si samu seba s tým obsahom, ktorý robíš a v jednom období pred rokmi som si uvedomila, že nesledovala. Takže som musela nejaké veci zmeniť, aby to bolo také, že aj sama by som sama sledovala, chápete. Čiže toto za mňa je také veľmi dôležité a pripravila som pre vás takú špeciálnu vec a ako som hovorila, ja sa vlastne venujem tým sieťam tak naplno, robím školenia a pripravila som pre vás takú špeciálnu akciu,